Ahojte, ešte vás vítam na stránke Andreasov, kde majú tiež takéto Apple iPhony. Veľmi pekné telefóny, len toto sú už iné ceny, keďže ide o Apple mobily. To sú už iné mobily, kvalitnejšie, čo sa týka foťákov, videí a podobne. Fakt toto už sú mobily pre takých expertov a profesionálov, profi mobily. To už sú také ceny, že normálne top produkty. Máte tu všetko možné, elektroniku. Výrobky s darčekom. Vystavené kusy. Retro. To by asi bolo všetko z Andreasov. Tak sa majte, ahojte.